10 dní do štátnic interný. Dnešná zaujímavosť. Možno ste si všimli, že častokrát bývajú dôchodcovia opretí až niekedy prehnutí cez nákupný vozík, keď idete nakupovať. No, má to konkrétny dôvod. Ide o to, že vlastne ako človek starne, tak starnú aj kĺby a vlastne chrbáty, séria mnohých klbov. Vekom klesne platnička, začnú sa o seba trieť tie obratle alebo stavce a môžu tam vznikať reaktívne výrastky, môžu tam zbytnieť niektoré väzy a proste dochádza k tomu, že začne zužovať kanál, ktorom je naša miecha a tomu hovoríme spinálna sténoza. Takže tí ľudia, keď sa postavia, tak v tejto oblasti lumbálnej, bedrovej, nastane ďalšie zúženie, pretože sa vlastne prehne dozadu, akoby tá chrbtica. Jak je tam ešte zúžený viac ten kanál, tak vlastne nastáva ku stlačeniu tých nervov a aj stlačeniu ciev, ktoré vyživujú tie nervy. Tým pádom nebudú mať kyslík tie nervy, nastáva teda nedokrvenie, ktoré sa prejaví tak, že po predeti nejakej konkrétnej vzdialenosti ich začnú bolieť nohy, takže im tam vystreluje bolesť, až postupne by až mohli strácať akoby takú kontrolu nad nohami, ako normálne by mali. Je rýchly spôsob, ako tomu uľaviť, je vlastne sa prehnúť dopredu, pretože vtedy sa vlastne rozšíri ten kanál a to je dôvod, prečo bývajú takí prehnutí aj cez tie vozíky. Inak obdobnou logikou je pre takýchto ľudí jednoduchšie ísť napríklad hore kopcom ako dole kopcom, pretože sú prehnutí, keď idú hore. Je pre nich jednoduchšie ísť na bicykli a ak je to niečo, čo ak chcete oddialiť alebo ideálne sa tomu vyhnúť, tak odporúčam robiť silový tréning a robiť tzv. Cvičenia na core, na ten stred tela, aby ste spevňovali a udržovali čo najdlhšie, čo najsilnejší svalový korzet, ktorý vlastne stabilizuje všetky tie klbné spojenia medzi obratlami / stavcami.